Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Dovoľte, aby som odprezentoval náš príspevok v rámci tej dnešnej konferencie. K tomu príspevku sme dali názov Cesta k elektronickým voľbám. Mám trošku sťaženú situáciu po tom, ako ste tu vypočuli predchádzajúcu prednášku o úspešnej aplikácii elektronických volieb a niekoľkonásobne opakovaný v Estónsku, ktorý je určitým spôsobom inšpirujúcim príkladom aj pre nás. A treba konštatovať, že my sme niekde na začiatku tej cesty, aby sme sa dopracovali k tomu. Ale dúfame, že na základe skúseností z Estónska a z iných krajín, ktoré už majú úspešné projekty v tejto oblasti, zúžitkujeme tie skúsenosti a naša cesta bude kratšia a rovnako úspešná. Takže keď sme dostali výzvu na účasť na tejto konferencii, predpokladali sme, že je to z dôvodu, lebo z takého, že štatistický úrad dlhodobo spracováva voľby v rámci rôznych typov volieb a myslíme si, že celkom úspešne. Štatistický úrad okrem toho je aktívnym účastníkom procesu elektronizácie verejnej správy alebo zavádzania e-governmentu. Sme účastníkmi, máme náš projekt v rámci operačného programu informatizácie informácie spoločnosti. Takže to sú také základné dôvody, prečo sme tu a prečo prezentujeme nejaké informácie na tejto konferencii. Táto prezentácia je zameraná predovšetkým na technicko-procesnú stránku volieb a v krátkosti prebehneme, kde sme teraz, dneska, kam máme namierené a kam sa chceme dostať. Takže v súčasnosti rôzne typy volieb na Slovensku sa vykonávajú na základe všeobecného, rovného, priamého volebného práva s tajným hlasovaním, tak ako to hovorí ústava. V súčasnosti existujú dva spôsoby hlasovania. Jeden spôsob, to je klasický spôsob vo volebnej miestnosti, odovzdávajú sa papierové hlasy, respektíve pri niektorých typoch, podotýkam, že nie všetky, je možné hlasovať poštou. To sa týka predovšetkým voličov, oprávnených voličov, ktorí sa zdržiavajú v zahraničí. Nejaká legislatívna opora elektronických volieb v súčasnosti ešte neexistuje. A v podstate kompetencie vo voľbách sú rozdelené medzi dvomi subjektami, to medzi Ministerstvom vnútra a štatistickým úradom. Ministerstvo vnútra zabezpečuje voľby po stránke organizačnej a štatistický úrad zabezpečuje prípravu spracovania a spracovanie samotných volebných výsledkov. V tejto oblasti máme, dá sa povedať, bohaté skúsenosti, len pre zaujímavosť spomeniem, že štátna štatistika spracovávala voľby už od roku 1919 až po rok 1938. V podstate potom počas totalitárnych režimov táto funkcia štatistiky zanikla. Znova bolo zavedené spracovanie štatistikou od roku 1990. Od tejto chvíle sme spracovali 21 volieb a 7 referend. To sú len tie veľké voľby. Medzi tými vždy boli doplňujúce voľby, o ktorých málo sa hovorí, ale priebežne sa spracovávajú aj takéto akcie. Štatistický úrad v zmysle zákona je poverený organizačným, personálnym, programovým zabezpečením, spracovaním výsledkov volieb. Ako som spomenul v úvode, štatistika sa zúčastňuje, respektíve aktívnym účastníkom procesu zavádzania e-governmentu v rámci operačného programu informatizácie spoločnosti. Realizujeme v súčasnosti projekt elektronickej služby štatistického úradu.
V rámci toho projektu je vyčlenená časť na inováciu volebného informačného systému. V podstate toto ešte není zavedenie elektronických volieb, ale je to elektronizácia, spracovanie výsledkov volieb, zabezpečenie možnosti elektronických spracovanie elektronických zápisníc, prípravu volieb, podávanie kandidátnych listín a podobných záležitostí elektronickou formou. A samozrejme, o čo vždy je veľký záujem, to zabezpečenie prezentácie priebežných výsledkov a definitívnych výsledkov volieb. V rámci tohoto projektu sa robí vývoj nového informačného systému, ktorý má názov Integrovaný volebný informačný systém. Je to integrálnou súčasťou celého štatistického informačného systému. Cieľom tohoto systému bude, aby zabezpečoval kontinuálne použiteľný, viacnásobne použiteľný systém na rôzne druhy spracovávania volieb. Poznamenávam, že doteraz vždy to boli, akože pri každých voľbách sa tvoril samostatný nový systém na spracovanie volieb. To vždy bola samostatná akcia. Neboli vytvorené podmienky na opakované použitie týchto systémov. Je to v podstate integrácia alebo zjednotenie toho volebného systému, je to v súlade aj so snahou zjednotiť volebné zákony. Vieme dobre, že v súčasnosti existuje na každý typ voľby samostatný zákon, čiastočne podobný s nejakými modifikáciami. V súčasnosti je úlohou Ministerstva vnútra vypracovať jednotný volebný kódex. Tento proces je rozbehnutý a v podstate volebný kódex bude za chvíľočku predložený, respektíve bol už predložený. Tento volebný kódex tak zjednotí volebné zákony do jedného zákona. Ak hovorím o tom, že v našom projekte zabezpečujeme elektronizáciu spracovania volieb za súčasných podmienok, treba povedať, že bola rozbehnutá ďalšia akcia smerom k zavedeniu elektronických volieb, to znamená elektronického hlasovanie počas volieb. Ministerstvo financií je zadávateľom štúdie uskutočniteľnosti elektronické hlasovanie pri voľbách. Na tej štúdii aktívne sa podieľa štatistický úrad. Štúdia vychádza z medzinárodných odporúčaní a usmernení a analyzuje a predkladá návrh na postup pri realizácii dvoch možností elektronického hlasovania. Prvá možnosť to je hlasovanie prostredníctvom internetu, tzv. e-voting. Toto znamená hlasovanie v podstate nekontrolovanom prostredí z počítača oprávneného voliča z ľubovoľného miesta. A druhá možnosť, ktorá je rozpracovaná, o ktorom sa diskutuje a pripravujú sa podklady na nejaké rozhodnutie, je hlasovanie prostredníctvom elektronických volebných terminálov. To znamená, že volebné terminály by boli v hlasovacích miestnostiach, to znamená kontrolovanom prostredí, s tým, že by nahradili papierové hlasovanie, súčasné papierové hlasovanie. Veľmi krátko by som naznačil najvýraznejšie výhody a problémy spojené s jedným alebo s druhým typom hlasovania vo voľbách. Niektoré pohľady už boli prezentovaní v predošlom vystúpení. Samozrejme, toto nezakladá nárok na úplnosť, ale pre rýchlu orientáciu a prehľad. V prípade hlasovania cez internet
najväčšia výhoda, zaniká potreba návštevy volebnej miestnosti. To znamená, že určité skupiny obyvateľov, predpokladáme, že skupiny sa zvýši účasť na voľbách, zjednoduší sa účasť na voľbách napríklad handicapovaným občanom a predpokladáme, že predovšetkým účasť mladej generácie, ako sme videli aj zo štatistiky z Estónska, mladšia generácia väčšou mierou sa bude zúčastňovať volieb. Samozrejme, dneska odznieva na tých fórach, kde sa pripravuje nový volebný zákon zo strany zahraničných Slovákov, aby mohli voliť cez internet, takže možnosť voľby zo zahraničia. V mnohých zahraničných krajinách čiste zaviedli elektronické hlasovanie, internetové hlasovanie len kvôli občanom, ktorí sa zdržiavajú v zahraničí. Vyššia účasť na voľbách u mladších vekových skupín som už spomenul a môže to byť výhoda alebo nevýhoda. Skrátka, zatiaľ to vyzerá tak, že internetové hlasovanie by mohlo predchádzať alebo by mohlo predchádzať klasické hlasovanie v deň volieb. To znamená, že je tam určitý priestor, predĺžené obdobie na odovzdávanie hlasu. Čo sa týka elektronických volebných terminálov, samozrejme výhoda zrýchlenie spracovanie volebných výsledkov, zamedzenie chybám pri sčítavaní v rámci tých jednotlivých okrskových volebných komisí, možnosť zjednodušenia v prípade prípravy správneho interfejsu, využitie možnosti tej techniky, zjednodušenie hlasovanie, zjednodušené odovzdávanie hlasov vo volebnej miestnosti. Samozrejme, obidva spôsoby hlasovania, zavedenie obidvoch spôsobov, buď samostatne alebo v kombinácii, znamená určité rizika, určité problémy, ktoré počas prípravy týchto elektronických volieb bude treba vyriešiť. V prípade hlasovania internetom jeden z vážnych problémov je samotná identifikácia, autentifikácia. Tu sme počuli z Estónska, že je to vyriešené predovšetkým pomocou elektronickej identifikačnej karty, čo dneska na Slovensku ešte neexistuje zavedenie, ktorého by bolo určite prínosné pre riešenie elektronických volieb, alebo by bolo treba hľadať iné riešenia. Treba zabezpečiť, aby v rámci spracovania striktne bola oddelená identita voliča s odovzdaným hlasom a určitá výzva je, aby bola zabezpečená verifikácia správnosti a odovzdania hlasu voličom. A ten problém, ktorý už bol naznačený po prvej prednáške, v prípade internetového hlasovania, ktoré sa uskutočňuje v nekontrolovanom prostredí, zamedzení kupovaniu hlasov, respektíve tzv. Rodinnému hlasovaniu. V prípade elektronických volebných terminálov je určite potreba zabezpečiť zrozumiteľné rozhranie pre vyznačenie, opravu a konečné potvrdenie voľby voličom, tak aby ten terminál bol užívateľsky priateľný, jednoduchý, aby čo najširšia vrstva obyvateľov vedela využiť tento spôsob hlasovania. Tam je dosť vážna otázka kontrola odovzdaného hlasu zo strany voliča, akým spôsobom sa zabezpečí kontrola odovzdaného hlasu. A samozrejme tam je veľká výzva, to sú financie, volebné terminály sú zariadenia. Keď zohľadníme, že na Slovensku je približne, pri súčasných typoch volieb je približne 5000 volebných okrskov, ktoré by bolo treba vybaviť elektronickými volebnými terminálmi. Jednak je to finančne náročná investícia, okrem toho tie volebné terminály sú na jednorázové použitie,
síce opakovane, ale v podstate za dlhé obdobie raz sa použijú, potom treba ich sledovať, spravovať, dojde k morálnemu opotrebovaniu a tak ďalej. Takže to z hľadiska tých financií a prevádzky pre takéhoto systému není jednoduchá záležitosť. V závere by som veľmi stručne zhrnul predpoklady elektronického hlasovania Slovenskej republiky. Samozrejme, základom sú legislatívne predpoklady, zavedenie osobitného právneho predpisu pre elektronické hlasovanie. Súčasný zákony to neriešia, ani pripravovaný nový volebný kódex nerieši elektronické hlasovanie. Treba zabezpečiť technické predpoklady od infraštruktúry po jednotlivé spôsoby identifikácie, autentifikácie, verifikácie tých technických zariadení, vytvorenie úplne nového systému, zavedenie nového systému. Dôležitý aspekt je vzdelávanie verejnosti k využívaniu elektronických prostriedkov. V prípade, že vieme, aká je situácia pri využívaní elektronických prostriedkov v bežnom živote, ale máme skúsenosti, ako náhle treba v takýchto oblastiach, ako sú voľby, alebo treba bolo sčítanie, využiť elektronické prostriedky, tak dochádza k určitému zdržaniu alebo odmietnutie takýchto možností. K tomu treba naozaj zabezpečiť to vzdelávanie, informovanie, publicitu, využívanie týchto prostriedkov. Ja som si zapísal z posledného slajdu pána Martensa zaujímavú myšlienku, že správanie ľudí sa nemení počas sekundy, ale počas 10 ročí až generácií. Tak toto si treba mať na pamäti aj pri úvahách o zavedení elektronického hlasovania. Ďalšie oblasti, ktoré musia byť zabezpečené, ak chceme úspešne implementovať elektronické hlasovanie, je zabezpečenie transparentnosti celého procesu. Určite je potrebné a je už viac menej uvažované s tým, že sa má vytvoriť komisia, ktorá sa bude skladať zo širokého okruhu odborníkov z rôznych sfér, ktoré nejakým spôsobom by rozhodovali základné smerovanie v oblasti riešenia elektronického hlasovania. Dôveryhodnosť, to znamená, že takisto najvážnejší moment, aby celý systém bol dôveryhodný, aby systém potom po vybudovaní mohol byť certifikovaný. To znamená, že otvorený kód k dispozícii odbornej verejnosti, prípadne certifikácia riešenia renomovanou nezávislou inštitúciou. No, na záver len jednu myšlienku. Tie tzv. E-veci sa rozširujú. E-demokracia znamená podľa tejto definície, že spája tvorcov politických rozhodnutí s občanmi prostredníctvom elektronických prostriedkov. Umožňuje lepšie pochopenie verejnej mienky a potrieb občanov zákonodarcami, ako aj vyššiu participáciu občanov v rozhodovacom procese. Elektronické hlasovanie môže byť jedným zo základných kameňov vybudovania e-demokracie na Slovensku. Ďakujem za vašu pozornosť.